Ahojte, tu je znova Kulišák a vítam vás. Ako som už hovoril v predchádzajúcom videu, po dlhej dobe u novej série na hru Marvel Spider-Man. Táto hra vyšla exkluzívne pre PlayStation 4, ak sa teda nemýlim, ak sa mýlim, mal pravte prosím do komentárov. A čo sa týka ako z hry samotnej, bez spoilerov, je to výborná príbehovka s úžasným gameplayom, kde hráte za veľmi známého a obľúbeného pavúka s tým, že to ovládanie je tu vážne perfektné na tom ovládači, minimálne u tejto hry, takže čo sa týka série samotnej, bude točená vo Full HDčku a tuším, že nie som úplne istý, ako Avermedia je nastavená, ale ak sa nemýlim, tak tam je 30 FPS-iek s tým, že to bude renderované na 30 FPS-iek. Ale u takéto hry nie je to žiadna strieľačka, nie je to nič, kde by ste potrebovali. Nie je to žiaden Counter-Strike, hej, to chcem povedať, čiže 30 FPS-iek tu úplne stačí na plynulý chod a uvidíme, ako to bude vypadať na YouTube, keď takto ešte zvýšime, hej, to nie je problém. Hra bude komentovaná, je to teda Let's Play mnou po pol roku, po polročnej pauze, s tým, že hej, trošičku som sa asi vrátil, dúfam, že ma to zase udrží a že ma to bude baviť. Takže tak, ok, zmažeme si starý savik a začíname teda novú hru. Na akej obťažnosti? Aha, hráčom, ktorý si minimálne obťažnosť, vychutnať príbeh, náročné súboje, vyvážený zážitok, stredná obťažnosť, vysoká obťažnosť, brutálna obťažnosť. Ja by som dal úžasná. Žiadne přátelské souceství, keďže už som to raz prešiel, čiže mám nejaký ten gameplay, ty vole, to je slovo, osvojený, takže dúfam, že nebudem mať problém tu s tou úžasnou obťažnosťou. OK. A usnadnení, aha. To nie, obratiť nie, režim poslechu, áno, titulky zapnuto. Má to teda iba anglický dubbing, ale české titulky, čo už môžete poznať z hlavného menu. No a pohodlne sa usadte, my ideme na to, dámy a páni, Marvel Spider-Man. Units, level 4 mobilization. Location, Fisk Tower. Fisk? Hell yeah. Poprvne dúfam, že nebude nastavený copyright strike na song intro. To by ma hodne naštvalo po dlhej dobe. Ale jop, táto hra začína trošku z akčného režimu. Ok, jasne. Menší tutoriál na začiatok. Ja už tieto finty síce poznám, ale asi to nevypnem nejako.
take him down yet? No. We're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant. Mind if I join in on the fun? You know how his lawyers are. This one needs to go by the book. Come on, Yuri. I've been waiting 8 years for this. You really want to help? Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene. You got it. Almost. OK, tak vyrážame na Times Square, kde Fiskovi chlapi sa snažia obmedziť policajné posily, takže ideme trošku helpnúť policajtom. Akožto dobrý soused Spider-Man, takže tak. Inak to ovládanie, keď si to na neho zvyknete, tak je vážne skvelé a oddychové. Tu len tak poletovať po paučinách v tom New Yorku. Hello? Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives. Yes! Sorry, yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon, promise. Keď budete nejaká takáto dialogová možnosť, ja sa pokúsim byť tišie, aby ste si to teda mohli aj vypočuť pre tých, čo rozumia anglicky. A pre tých, čo nerozumia, alebo budem do toho občas kecať, tak máte dole titulky, že? Takže, hej, to by malo vyhovieť každému. Každopádne, prichádzame na Times Square. OK, tieto tutoriály ma tu trošičku iritujú, ale evidentne sa tomu nejako nevyhnem, takže budeme si musieť prejsť trošku prvú epizódku v tutoriáloch, ale tak je to dobré, že to tu je zo začiatku. Hoci keď už to ovládate, by sa to možno malo dať nejako vypnúť. Možno sa to aj dá, ja som len idiot, aj to je dosť aj pravdepodobné, ale možno aj nie. Tak pre. Ale hoši, odkiaľ beriete túto ťažkú techniku? Tak, nejaké pavučinky, vyhnúť sa, zobrať poklop, šmacnúť ho do neho a poď. Piť ho tam, dodáme ďalšieho, vyhnúť sa strelám, piť to tam. Au. Pozor, tu textu pištoluje. Ale hoši, táto obťažnosť asi zo začiatku, kým nemám svoje perky a svoje dovednosti, čož je v tejto hre hodne zaujímavé spôsoby boja. No, je to podobné ako Batman, ak ste ho hrali, hej, čiže... Je, ty si ešte tu? Takže tak. No, čo som chcel povedať je to, že... Dá sa tu Spidey hodne vylepšiť. OK, Yuri, all done. What's happening? Yuri, tam to trošičku nejde podľa plánu policajtom, takže im ideme helpnúť. No, Fisk sa bez boja nikdy nevzdá, Spidey to býva v každom komikse. Už by si sa to mohol naučiť aspoň do tej hry. Tak, fajn. No je, tí policajti tu idú trošičku heavy techniku, čo tak pozerám, hen tam nejaké pancierové vozidlá. Do your thing. Yes. He's the day, Willie. Hands up. Hey, where are you going? Get. No, tak tomu hovorím. Epický vstup, Spidey. OK. Trošičku uvoľníme cestu. Aha, jasne, to ma nezaujíma tieto indície vaše, hoši. Hoši, vypnite tú nápovedu, dobre? Up!
Dobre, po tebe hodíme odpadkový kôž. Pít to tam. Aj, to po mne niekto stále ide strieľať, hej. Pít to tam. Dobre. Hop, vyhne sa. Teba vyniesieme do vzduchu. Až tu máme trošičku kľúd s tebou. Hej, to platí aj pre teba. Takže pít. Tak, fajn. Také vypadá to, že táto obťažnosť by nemala byť nejaká problémová, ale na začiatok určite. Minimálne pre mňa to bol začiatok, lebo ja som doteraz akože PlayStation nemal, ani som nikdy na konzoli nehral, to sa priznám. Tým som si nekúpil túto moju, čiže ja som sa zoznamoval s tým ovládačom, nemal som tušenie, čo sú aké tlačidla a takéto. Takže ja som tú najmenšiu obťažnosť doslova vyžadoval. Jednak z toho, že som nebol zvyknutý na konzolový gameplay a jednak z toho, že som vôbec nepoznal ovládač, takže... Takže tak. No. OK. Chlapci, tak to z balkona ostreľovať, to je vám podobné. Typicky fiskoví muži. Up, miss. Tak. Dobre. Jedného sme omotali. Medzi tým rozkopeme kámoša, krásne, načasované. Tak. Kto tu má ešte problém? Tu sú policajti. Joj, pozor, tu nás odzadu. Už idem po teba, dík, že si sa ukázal. Trošičku nechápem tú ťažkú výstroj tých policajtov a popri tom chodia s obyčajnými pištolami. Čakal by som aspoň nejaké automatické zbranie, ale okej, okay. 100 ľudí z toho chutí. OK, takže do serverovne. Jo, to je tam May. Call from May. Better answer. Hostile, next door. Hi, May. What is all that noise? Watching a superhero movie. What's up? I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night. Totally. Listen, I gotta go. Okay. Love you. Love you too. No, tetičko, teraz nemám trošičku dvakrát čas na rozdávanie tu s tebou vyvolávať, ale tak zo slušnosti sme to museli vyhnúť, je to Teta May. Ups, ty si trošičku odletel. OK, poď, pôjdeš za ním. Pic, to tam, krásny. Ten sednul. Co obkličte ho, kto ho obkličte ho? Jo, ďalší, nazdar. Tak, trošičku. Ej, hen tam sa zlaňujú. Pekný detail. To som si dokonca na poprvý raz aj nevšimol, že tam za oknom kodia kukláči, či kto to je. Neviem teraz, či sú to fizli alebo fiskoví chlapi. A jedna z toho. OK. Hej. Damage mi dávajú celkom vysoký na tejto obťažnosti, ale inak je to banda idiotov ako po každé, takže sa to zvyšuje iba ich síla. Tak. Napaď. Whoop. OK. Tu by mali byť. Jo, ešte tu jeden. Au. Tak som sa ti chcel vyhnúť a nestihlo. Dobre, teraz by to mali byť všetci. Whoop. Kajal by sme tam išli jedine tak šachtou. Jo, tá ventilácia tu je vážne nejaká čistá, ako by čakal na to, že ňou pôjde Spider-Man, takže... To je až podozrivé, okej. Okay. Vezmeme si teda druhý východ. Ten bude istejší. Čus! Nie, žiadne mazanie dôkazov tu nebude, ale kurňa. No počka, hoši. Tak sa ukľudnime. Lebo ten váš damage je vážne trošičku prehnane vysoký. To zase, nechcem tu z toho mať nejakú ťažkú hru, je to proste oddychovka, takže žiadne tryhardenie, dobre. Ono, vy sa postupne healujete vlastne tým, aký máte adrenalín, čiže čím viacej mlátite, tým viacej sa healujete. Je to úplne jednoduchý a krásny systém. Just how good their security is. Aw, you guys forgot the latest kernel patch. Hiding in server room.
Says the guy frantically erasing his search history. After all these years, you're still just an ignorant child. True, but that's part of my charm, isn't it? Damn you. Get that door down now! Get past him. Destroy everything. Ooh. Zaujímavá finta. Píc to tam. Píc to tam. Píc to tam. OK, ale modlím to nič nerobí, takže trošičku to rozjedeme po našom. Tak. Boom, tu mám jednoho. Tu bude druhý. Hop, hop, hop. OK, do teba poletí toto. Tu bude ďalší. Oj, chlapci s ostrelnými zbraniami sa ukázali, že im to trvalo. OK, chytaj. Tak, neboj sa, pre teba niečo máme. No. Yuri, an explosion just... I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit. I'll make sure no one gets in their way. No, ako podminovať si vlastnú väžu, to určite chce odvahu. Ej, ďalší. Jole, tých chlapov to má fakt požehnanie, ale nechápam, prečo im nedal zbranie. Jo, ok, niektorí majú. Put. Tak. No, to by sme mali. Teďkom tady. Hey guys, I guess bombs are part of Willy's getaway plan. Sounds like they're trapped. You go after them. We'll look for the bombs. No, čiže my ideme po hostičoch. Týpci si tu vezmu bomby. OK. Všetci von, všetci von. I'll lift it. When you're free, get out fast. If you can walk, help the injured. Got it? Go, go, go! No OK, to bolo dramatické. Spider-Man, it's Yuri. How we doing, Captain? Could be better. Our chopper's just speeding. We just had to ground our last one. If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing. And no one to chase him if he flies away. Why do I get the feeling that's what he was planning all along? Because he probably was. Tak okatý plán a aj tak mu na to neprišli. Yuri, get EMTs up here, fast! Wow. OK. Typci to myslia vážne. Tak, fajn. Žiadne raketomety tu netolerujeme. Táhni. Ja, prečo by neprišli ďalší dvaja, že? Tak to proste býva. OK. Pic! Tak ty spadneš, full damage sa o teba postará. Kde sú ďalší? Oh, miss. Ešte, že som zrovna letel. S tým si nerátal, čo? Ok, niečo sme tam asi rozbili, ale nevadí. Tak, čo sa máme ďalej? Menší parkúrik, ok. Hej, hej, hej. Pozoroši. Takto úprimne asi uvažujem, že by som tú obťažnosť ešte znížil, lebo... Ono dá sa to, hej, vidíte, že sa to dá, lenže problém je ten, že to bude trvať dlhšie a ja by som tak nejako nechcel to umelo naťahovať súbojmi. A jediné, čo táto obťažnosť mení, je to, že vám dávajú väčší damage. Čiže jak sa to dá ešte zmeniť, aby som to teda asi znížil. Pretože... Počkaj, kde to teraz nájdem, čo? To by som asi rád vedel. Jo, tady. Dáme o jednu menej. Nedáme tu najmenšiu, ale o jednu menej. S tým, že
Nech to není úplne zase zdlhavý proces, lebo som si všimol, že aj naviackrát ich treba odhodiť. A to som preto nerobil, čiže by to všetko by, každý súboj by trval dlhšie. To je ten dôvod, prečo to chcem trošičku urýchliť. You guys all right? We were just about to call for backup. I think I'm it. Lead the way. We'll be right behind you. Heads up, boss. Oh, týpci majú policajné uniformy. No. No ako úprimne dalo sa to čakať. Whoop, a dozadu. Pic, to tam, okej. Okay. Týpek so štítom je dolu. Ty po mne nestrelaj. No bude teda hodím kvoš. Tak, poď sem. Ty poď sem. Jo, to si stále ty. Zlo som teba. Tak. Whoop, dozadu. Pic, pic, pic. OK, húp, dozadu, pic, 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 to by sme mali. Zobrať kôž, hodiť do typka, čo má zbraň a vybavené. Jo, ja tu je skutočný policajt. Aha, oni už sa tu ostali, som tak uvažoval, že kde vzali tie uniformy. Jo, takto. Takto potom, hej. Hey Yuri, looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willy's last line of defense. I'm right outside his office. Take him down. OK, moja konšpiračná teória o policajných uniformách sa nepotvrdila. To boli skutoční policajti, ale skorumpovaní. Jop, aj to bola možnosť. Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man. Get the chopper ready. I won't be long. I'm surprised you made it this far. But your foolishness ends now. You do know I can still see you, right? 8 years of this insolence. For me, you shouldn't have. OK. Fisk má trošičku ešte nejaké eso v rukávu. Tak, tu máme jednu. No tak chytni, spajdi, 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 spajdi. OK, nevyšlo to. Schovať, schovať. Pip, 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 pip. Tak. Tu máme jednu. Ničím ti tú tvoju kanceláriu, ak si to nevšimol, ak ti to nie je jau. A zrejme z toho, čo tu práve robím. Tak, a to máme druhú. How is this happening? What's wrong, Willy? You seem angry. I will destroy you. Get your best shot. Juj. Okay. A hola hop. Nikdy nehač niečo po niekom, kto ti to môže vrátiť. Tak, trošičku málo dostal. Jou, hej, ty si trošku ako Rhino, nemyslíš? Zase to nepreháňaj s tým, s tou zúrivosťou. Tak, opavučinovať. A nakopať. OK, opavučinovať. Nemám pavučiny. Ešte jednu pavučinku. Nie, ešte jednu pavučinku. Au! Kurňa. Ja takýmto tempom to nie. Ale Krista, ti. Mal by si sa chytiť do tých pavučín. Ja to musím asi celé nabiť a potom kombo do neho vystrediť. Alebo použijeme kôž. Ten funguje vždy. That's wrong with this city. Huh. I was gonna say the same to you. You know what to do, man. Surround it. Oho. OK, tam na mňa nestačíš, musíš mať kolegov, hej? Dobre, trošičku som ho zamotal, ja sa zatiaľ postaram o tých jeho kumpánov. Alebo on sa postará o mňa, aj to je možnosť. Kde je kto? Jop, tu je niekto. Pozor na neho. Lebo tie jeho komba sú nebezpečné.
Budem si ich dávať takto do vzduchu. Takto do vzduchu. OK, chcel som povedať. Takto do vzduchu. Nie, takto nie. Takto do vzduchu. Aby na mňa Billy nemohol. Jaké posily ty furt očakávaš, ak máš celú budovu obklúčenú. Tak. Ty si tu? Jau. Jau. OK. Cisku. Trošičku zvolníme tempo. Tak toto má byť. Tuším ti, není jasné, kto tu má dostať na prdel. Au. Tuším ti, to stále není jasné. Tu máš plož. Aby si sa spamätal, čo robíš. Hup. OK. A hop. Hehe. Trošičku pavučinky neuškodí. OK. Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do. If you think this will be more than a minor inconvenience... Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willy. I have a feeling you're gonna need it. Idiot! I'm the one who kept order in this city! 1 month! In 1 month, you'll wish you had me back! The Kingpin is heading to prison. End of an era. I feel like I should celebrate. Maybe take a vacation. No. Dám prolog, to nebolo zlé, čo myslíte? OK, strom dovednosti. No vida. Takže, tri kategórie. Klasika, klasika. OK. Čím začneme? Toto zhupnutie je hodne dobre, to som používal často. OK, toto nepotrebujem. Toto je dobré, ale dáme si to zhúpnutie. To som používal často, mám na to zvyknutý, to som chcel povedať. A ďalej nejdem ani čítať, kým na to nemám potrebné body, čiže nejdem sa zbytočne bejtiť. A čo sa týka tohto, mapa je celkom veľká, je to celý Manhattan v New Yorku, čiže... Jop, dá sa tu niečo malo spraviť, keď si to všimnete, je to rozdelené na takéto štvrti a postupne cez veže si ich tu odomýkate. Taký klasický Ubisoftiacký štýl. Misie, zatiaľ máme jednu, čo to je? Moje druhá práce, OK. Odznaky, to nič. Postavy, tu máte nejaký DR na pripomenutie, kto to je. Z nejakého dôvodu aj koľko váži. A ty vole, Fisk má 204 kill. Ty kráso, a 2 metre. No. Tak to je kus chlapa. Zeznam chvatu, to sú vlastne, aby ste si ich pripomenuli. DLC, mám kúpené všetky, vlastne do Season Passom, ale k tomu sa dostaneme keď tak niekedy v hodne ďalekej budúcnosti. A potom časom sa nám odomkne aj kategória obleky. S tým, že táto hra... ponúka strašné kvantum možných oblekov pre Spideyho. I'm almost there. Blocks away. Guess I'll just do it myself. No, don't. It's not safe. Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble.
Better get there before he hurts himself. A já jsem to musel trošičku strihnout, lebo jsem si musel zatelefonovat. Doufám, že ten Petrov dialog jste nějak pochytili. Každopádně, čo skoro vám asi dojde, kto je tu na nás šéf, náš šéf, kto nás tu zamestnáva. No ale to je ešte vízia ďalekého príbehu. OK, máme zhruba tú polhodinku, ale ešte by som chcel aspoň tu nás spraviť jednu misiu. Nech tak trošičku sa viacej zoznamíme, predsa len pilotný diel si myslím, že by mohol byť o niečo krát dlhší, než taký ten štandard pol hodiny až 40 minút. Ako som mal zaužívané a toho by som sa asi aj chcel držať. V prípade, ak by vám vyhovoval nejaký iný formát videí, čo sa týka dĺžky, tak kľudne som otvorený nápadom, ale ja si myslím, že tá polhodinka to je také zaužívané, čiže to by mohlo vyhovovať aj vám. I'm sorry I'm late. You started without me. The Grant Committee's director will be here soon. It's fine, Parker. I invented this equipment. I think I can handle it. Power damper. Man. Maybe we should abort. Not yet. Hold on. Dr. Octavius, are you okay? Another setback. But we're close. Is anyone hurt? No, it was all my fault. The energy levels exceeded our expectations. From a certain viewpoint, that's a very positive development. It doesn't smell very positive. I assure you, in the next phase... Let's not get ahead of ourselves. Is there somewhere else we can discuss this? Maybe you should take the rest of the day off, Peter. But we'll talk later. Was a disaster. How could the dampener have failed? I know Doc said take the day off, but I have to figure out what went wrong. Yep, to je Peter, furt musí do niečoho vrtať. OK, čiže toto je to, čo tu my s našim šéfom živnostne vyvíjame. A je to vlastne nervové rozhranie pre končatiny, ľudské končatiny. S tým, že keď niekto nemá ruku, že by sa mu nahradila týmto a takto krásne by ju myšľovo ovládal. Hej, čo je úplne úžasné. Vízia nádherná. Ale pre každého fanúšika Spideyho sveta musí byť jasné mená nášho šéfa, Dr. Octavius, o čo sa tu vlastne bude jednať, takže tak. Ale nebudeme spoilovať. Octavius Industries, OK, ukáž. Takže toto je jedna z minihier, čo táto hra ponúka. Potom tu bude ešte také hľadanie tohoto. Počkaj, ako som, ja takto som. Nie, toto som nechcel. Ako ťa otočím? Takto, som zabudol trošičku, ako sa to ovláda, OK. Potom tu je ešte taká iná minihra. Ku tej sa tiež dostaneme v brzkej dobe, kde mám to, toto. A vlastne to je taká hovadinka, dá sa to aj preskočiť, keby ste chceli. Dá sa to splniť, ono to väčšinou nie je moc ťažké, ale niektoré vám dokážu potrápiť hlavu, takže... Takže hej. Tak, tu na už máme...
Nie, ešte nemáme dekovač, zatiaľ to je normálna skládačka. Len henten to posiela iba jednou stranou a nevieme ho otočiť. To znamená, tuto tam dať nemôžeme, lebo tam má jednostranný chod. Ale tuto tam dať môžeme. Toto teraz vlastne by sa nám hodila táto. A rovinku. Pup. Tu. Táto. Táto by mohla byť. Dáme obyčajnú. Takto. A rovinku. Next. Tak. No, tu na už musíme vyvažovať náboj. To znamená, že máme v ponuke kladné v hodnote 3 a zápornú v hodnote 1. Záporná pôjde sem, tam inú možnosť nemáme. A teraz, keď dáme tu na 2, záporná to vezme, čiže 2 minus 1, ostane nám 1. A finálny výboj potrebujeme 3. Okay, čiže to takto nepôjde. Tu musíme dať jednotku a budeme na nule. Teraz tu dáme 2. Ale mám stále 2. Takto poskladám ten zvyšok, tam nemám už čo pokaziť. Len ako by sme to spravili, aby boli 3. No, akože logicky. jednoducho 3 minus 1 vám nikdy nedajú 3, ale nejako logicky sa to isto dá urobiť. Takto máme 3. Takto máme 2, čiže teda 2 som chcel povedať pri tým. Kurňa. Jako tam dať tú 3? No a toto je presne to, o čom hovorím. Už sme dokonca iba na 3. onej a ja už som v koncoch. Takto tu na už nemám čo zmeniť. Počkaj, resetovať obvod. Začneme teda od konca. Tu už nemám čo dať, OK. To je ale nejaká hovadina vršie. To je nejaká blbosť, na ktorú nie som schopný v rýchlosti prísť, takže proste jednoducho. Tak ty vole. Pane Bože, tieto minihry, to je na takéto logické veci, to je na moje nervy ako stvorené. Tak to budem mať napätie 2. Takto, aby som to spojil, musíme minus 1 dať. Čiže mám napätie 1, aby som to dal, mám stále napätie 2. Čiže robíte si srandu, že budem hľadať tutoriál hneď na prvom onom? Bože, ja som vážne primitív. Sorry. Ja som taký idiot, ja som si proste nevšimol, že to je chyták totiž to. Vy tieto dvojkové máte 2. Ja som si to nevšimol, ja som myslel, že pracujeme len s týmito po jednej. Čiže bum bum, máme 2. Ach bože, dúmal som to nad tým celkom dlho, ale akože... Let's see if that worked. Good as new. Už sa otáča o čosi viac. OK. Doc's been testing new materials for the prosthetics. He asked me to review his work if I had time. May as well dig in now. Čak, fajn, ideme pozrieť nové materiály na protézy. Popri tom môžete rôzne preskúmavať celú tú dielňu. Napríklad nejaké audio záznamy nájsť a podobné veci. A to sa tu bude priebežne aj aktualizovať, čiže... sa mi to nezdá zrovna za nutné. Jop, toto je tá nová minihra, o ktorej som vám spomínal. Čiže my skládame vzorec. Co znamená, že bum bum bum. Ja rozumiem, nedávajte mi tutoriál. Musím postaviť tento vzor, čo je hore, aby tie čiarky čierne zodpovedali tú dolu. Čiže vlastne tu ich vidíme akoby dané. Lenže, čo znamená tu jednotku? Jop, jednotková je tu. A dvojky ďaleko od seba, bum.
Hydrogelový polymerný kompozit. No tak toto budú názvy chemických zlúčenín. OK. Máme tu za to nejaké skúsenostné body. Jasné. OK, skúsime napríklad prvý toto, keď tak za kamerou by som poodomýkal. Ja, nezdá sa mi to nejako dôležité. Ale môžeme si nejaké ešte skúsiť takto na videu. Čiže bum. Zo začiatku je všetko ľahké, hej, v každej hre doslova. Ale, Tak sválne, hej, skúsime, že pokiaľ dojdem, kde už budeme mať problémy. Polydimethyl siloxan, ty kokos. Prvé máme. OK. Tak, no, tu už máme vlastne dvojitý ony a to ešte nie je všetko, čo táto minihra ponúka. Ešte tu toho bude o čosi viac. Napríklad odstraňovanie týchto vrstiev. To bude ešte zaujímavé, no. Čiže napríklad takto, teraz potrebujeme jednotku vpravo. Jednotku vpravo tu nikde nevidím, čiže to nebude tá správna. Čiže tam bude pôsobiť táto. Ty pôjdeš preč a jednotka vľavo tam bude. Tak. Tu máme dve hrubé vpravo, to bude určite jedna z týchto. Potom by to mohla byť táto trojka ku tomu. Tak. No a čo sa týka tohto, tak to bude toto. Jedine, že by nie. Tak skúsim toto a toto. Yep. OK, zatiaľ to zvládam. Už za chvíľku by malo prísť aj IPN hydrogel. Za chvíľku by malo prísť aj odstraňovanie tých jednotlivých vláken, alebo čo to je. A oni sú ešte zamknuté. Aha, tak to odomknem až prebehu príbehom postupne. Dobre, to máme, to by sme mohli občas vyskúmať potom. Je tu niečo, čo by sme preskúmali? Petre, počkaj, dáme Spider Sense. A tu na niečo máme. Thank you again for doing these blind reviews. Peer review is the backbone of... To sú zase audio záznamy, to mňa úplne nejako nezaujíma. Tu je východ, ešte tu je niečo. Tady. I should review what Doc's been developing and double check his work. Jo, toto je zase to isté, čiže spravíme dva, kým to máme odomknuté a uvidíme, čo ďalej. Takže... Potrebujeme točeniaka, potrebujeme rovnú, točeniaka rovnú, točeniaka a točeniaka. Easy. Nice. Super smooth response. OK, ďalšia. Tak, tu už hráme o napätie. Potrebujeme jeden a ten tam už je, čiže to tam len musíme nejakým spôsobom dostrkať. Takže... Jo, ale taď, ale to nás to vedie dookola. OK. Tak... Tak. Dobre. To by bolo a ďalšie budú asi zamknuté ešte, že? Yep. Fajn. Takže sa tu vrátime niekedy v príští epizóde. Inak už tu nie je nič, čo by som zatiaľ mohol preskúmať. Je. Tu na niečo je. Our first volunteer subject, Lance Corporal Texidor. Lost his arm overseas and now just wants to hug his daughter again. No, ako vravím, tá myšlienka je pekná, čo tu zamýšľate spolu, len škoda, že sa to potom trošičku zvrtne. Hlavne čo sa týka Octaviusa, takže... No, uvidíme. Ešte by nám to malo, ak sa nemýlim... Nie, ešte nebudú obleky. Obleky nám to odomkne až o čosi v budúcnu. Pravdepodobne v ďalšej epizódke sa k tomu dostaneme. A tieto loadovacie obrazovky sú hodne cool. Tu máte vždycky Spideyho v aktuálnom obleku, ktorý máte ekvipnutý v nejakej akčnej póze. Trošičku je poškodený. Tak, OK, budeme musieť nájsť nový outfit. Spider-Man, it's Yuri. Fisk make it to Rikers yet? Not Rikers. Our boy qualifies for the VIP treatment. He's in the raft. Ah, joining Scorpion, Electro and the rest. Fisk should be honored. That's a steam company. Can you swing by the precinct? Got an issue that could benefit from your unique skill set.
For you, Yuri, anything. I'm on my way. OK. Takže pôjdeme za Yuri na policajnú stanicu s tým, že nám zadali nejakú novú úlohu. Samozrejme, Jameson tu nesmie chýbať v tejto hre a jeho správy o Spidey. Where listeners like you discuss the issues affecting our city with Pulitzer Prize winning two-time! Two-time Pulitzer Prize winning former publisher of the Daily Bugle. Hey, close the book! And as always, if you order Mr. Jameson's book, Spider-Man, Threat or Menace, within 24 hours of our broadcast, you'll get an autographed copy at no extra charge. No personalizations, don't ask, not gonna get it! Welcome to Just the Facts with J. Jonah Jameson. Alerting you to the threats you don't even know about. Let's dive right into the call. Speed. Okay, so not for nothing. You gotta give Spider-Man respect for taking down Wilson Fisk, right? I mean, one less mob boss is good for everyone. Is that right? Tell me, are you a police officer? Prosecutor? Maybe an award-winning reporter with decades on the job like me? No, I'm a plumber. Oh, good. Then fix my toilet and shut up! Let me explain something to you about crime. As soon as one goes down, every punk with a gun, a tracksuit, and a drawer full of gold chains decides he's the next godfather. We're gonna have a gang war in the streets, but does that grip-headed moron give a damn? Of course not. It got on TV. That's what counts. Yeah, well, I can get copper pipe without paying kickbacks now. So until that gang war starts, I'm on the webhead side. And you'll be singing a different tune when three new mobs are lining up to charge you triple for that same pipe. Or just break your legs. Goodbye! Someday, Jonah. Ja, tieto správy s tým Jasonom. To je viac menej ako vo filmoch. Ale dá sa to tuším aj niekde vypnúť. On vždy v priebehu, postupne príbehom, bude komentovať rôzne akcie, čo sa udiali. Napríklad aj nejaký oblek, ak si zmeníte nejaký špeciálny, tak to komentuje. A celkovo vás bude nenávidieť celú hru. Tak ako správny dobrý Jason, teda Jameson, každého Spideyho. OK, každopádne na túto epizódku to už bude všetko. Ja dúfam teda, že Spideyho uvítate v plnej paráde, ja ho skúsim otočiť ku nám. Nejako sa mi to nedarí. Jap, už. Dúfam, že táto séria sa... Tak to je zmetek. Že táto séria sa vám bude páčiť, mňa teda osobne ho hodne baví. No ale uvidíme, 100 ľudí z toho chutí. Každopádne ja idem hneď teraz na ďalšiu epizódku, aby vyšla čím skôr. A no uvidíme no. Čiže nejaké komentáre a takéto veci v priebehu ďalšej epizódky ešte nebudem mať k dispozícii. Ale určite sa im povenujem, takže za každý like, koment či zdieľanie, nedaj Bože odber, budem veľmi rád a my sa vidíme niekedy na budúce. Zatiaľ, ahoj.